Ja už teraz odovzdávam slovo našim reportérom Vladimírovi Pančíkovi a Adamovi Bohušovi. No a pri mikrofóne je Vladimír Pančík. Prajem pekný večer zo Žilinského štadióna, kde Trenčín privítal Hull City. Ako už bolo povedané zo štúdia, po prvom polčase je stav 0-0 a nás teší, že ten výkon Trenčína je naozaj dobrý a solidný a naozaj môžeme povedať, že je svojmu súperovi vyrovnaným súperom. Teraz trochu nedorozumenie v obrane Hallu a Trenčania môžu ísť dopredu, je tam Mišák, prebíja sa, môže vystreliť. Tak, teraz toto bola veľká šanca v poslednej chvíli. Zachránil obranca Alex Bruce. Žltá karta potvrdené, Tom Huddleston, tak napokon nakrátko Mišákova. Tak to ste už možno počuli teraz rado žilinského publika, ale napokon bola predčasná. Patrik Mišák asi z 25 metrov poriadne natiahol brankára McGregora a rozvlnil sieť, ale na nešťastie iba tú bočnú, takže gól to napokon nebola. Rozbieha strela, Volešák chytá a následné brvno, výborne. Tak napokon stav v polovici 61. minúty ostáva nerozhodný 0-0. A ja som veľmi rád, že môžem si aj ja zakričať, že Miloš Volešák naozaj vynikajúci zákrok a ešte krajší moment na tomto štadióne, naozaj eufória, vynikajúce momenty a toto môže byť ten moment, ktorý zlomí tento zápas. Vynikajúce, bravo, naozaj výborný zákrok kapitána a brankára Trenčína. Holubek vyhral hlavičku a vynikajúci Mišák, ktorý si teraz dokázal obroviť. Šanca! No, pekne po poriadku. Mišák si dokázal vynikajúco obhodiť Livermora. Pravačkou posunul loptu na pravú stranu Čeglejovi, ktorý oblúčikom našiel Maleca a ten z voleja tesne nad. A práve Mišák, pre mňa prekvapujúce v tejto chvíli v 83. minúte opúšťa trávnik. Teraz si na polovici ihriska sklepáva loptu Tomáš Malec, okamžite posunul na Karola Mondeka. Karol Mondek štrikuje anglickou obranou, výborne, krásne solo Mondeka, strela vtečovaná. Tak teraz Mondek predviedol naozaj nádherné solo. A je tu záverečný list hlavného rozhodcu Davida Masu z Talianska. AS Trenčín Hull City v prvom zápase 3. predkola Európskej ligy 0-0 a záverečné hodnotenie trénera Vladimíra Gofu. Veľmi stručné, môžeme byť spokojní aj s výkonom, aj s výsledkom. Myslím si, že takýto spôsob hry posunie slovenský futbal vyššie. Trenčania sa prezentovali veľmi pekne, prostredie v Žiline bolo veľmi kultúrne. Ja si myslím, že každý, kto bol na tomto zápase, a verím, že každý, kto aj sprostredkovane vnímal tieto dojmy zo zápasu, takže mal naozaj veľmi pekný zážitok. Ja teda ešte naposledy zopakujem. AS Trenčín Hull City v úvodnom zápase 3. predkola Európskej ligy 0-0 a slovo vraciam do Bratislavy.